Zlatý pohár, nové knihy po slovensky, sejba pšenice, zaujímavé koláže, stretnutie s pevákov a duchovný príhovor. To je v skratke obsah dnešného vysielania s vami a pre vás. Vitajte. V noci sa menil čas, o 3. hodine ráno sa ručičky presunuli na 2. hodinu, tak verím, že ste si k televíznym obrazovkám sadli práve včas. V dnešnej časti vám ponúkneme pohľady na to, čo sa v poslednej dobe dialo v našej obci, ale aj mimo nej. My sme pripravení a čo vy? Môžeme začať? Nech sa páči. Sme tu s vami a pre vás. Predstavte si, že výtvarník môže krásne a zaujímavé diela vytvoriť aj bez štetca a bez farieb. A keď sa poobzerá okolo seba, nechá fantázii voľný priestor, tak originálne obrazy môže vytvoriť aj z novín, nitiek, pomocou ihly, krčením, vrstvením papiera. Jeden akademický maliar a profesor výtvarnej výchovy zo Starej Pazovy zobrazil vo svojich dielach kus prírody, a to práve takouto kombinovanou technikou. V pondelok 24. októbra sa v Starej Pazove v galérii Mira Brdka otvárala samostatná výstava akademického maliara Jána Agarského a dôvodom tejto výstavy sú dve jubileá, 60. narodeniny maliara a 40 rokov jeho umeleckej tvorivej práce. Na výstave je 21 koláž. Koláže som urobil tak, aby to malo nejakú asociáciu nejakej jesene, zima, aby to bola možno aj sneh, už troška sme troška s tým oponáhľali, ale pokúsil som sa, prakticky ja tieto koláže robím takých 10-15 rokov dozadu, nevystavoval som to vôbec akože na verejnosti, možno niekoľko kolážov v Bratislave na tých salónach, tam a niečo možno Bačkom Petrovci pred niekoľko rokov. Hlavne to, ja paralelne robím, znamená aj koláž, aj grafiku, aj neviem, maľby a tak. Napríklad grafiku som vôbec nevystavoval doteraz a robím ju paralelne, takže rozhovor s jedným novinárom dal som akože sľub, že za 65. narodiny budem vystavovať grafiku. No, takže. A tieto koláže prakticky, koľko sú rozlišné od tých mojich obrazov, prakticky je to paralelne s tým to isté, možno trochu zredukovanejšie, ale hlavne to sú tie stromčeky, ktoré sú znázornené v noci, v nejakej hmle, v nejakom snehu. A keď sa pozrú názovy tých obrazov, a tak potom človek tam môže asi aj prepoznať to, čo je prakticky realistické, ale na prvý pohľad vyzerá, že je abstraktné. Na prvý pohľad vyzerajú tieto diela ako namaľované štetcom, ale pri bližšom pohľade si návštevník všimne, že autor pri tvorbe používal viacero druhov papiera, lep, ihlu, nite, motús a do obrazov motívy aj dierkoval, ril či spinkoval so šívačkou. Jan Agarský sa zaoberá kolážom, ale koláž už tam vznikol 20. rokov minulého storočia, ale najviac sa potreboval voľa, kde 60-70 rokov, keď bol pop art, tak dosť umelcov tvorilo tento druh umenia ako koláž. A čo je zaujímavé, že koláž to je to, čo všetko máme prítomný pri ruke, znamená buď materiál, čo sa noviny, časopisy, rôzne materiály, či plátno, tak Agarský tiež tu používa tie prvky, ale máme znamená aj vyšívanie časti z novinou, z časopisov, už aj plátno, ako som už aj povedal. A čo by ste kolegovi maliarovi zaželali k takému peknému jubileu? Tak super, lebo 60 rokov týchto čas veľmi je dobre aj dožiť. Znamená, ale už musím povedať to, že on funguje už 40 rokov, ako aj pracuje ako výtvarník. Znamená, či sa zaoberá ako pedagog, alebo ako voľný umelec. Tak želám mu všetko najlepšie k
životu a ich tvorbe. Medzi návštevníkmi a gratulantmi boli aj agarského kolegovia, ktorí s ním radi spolupracujú na rôznych projektoch. Dovena robíme, keď máme zajedničky izložbe, tu je bienalna, keď je izložba akademských pazovačkých slikarov, ale keď je likovný konkurs Koreny, takže sa my dobre poznáme i sarađujeme ako umetnici. A keď ste si pozreli tieto krásne obrazy, čo na nich hovoríte, ako sa vám páčia? Myslím, že toto je jedna baš dobrá izložba, zanimljiva, interesantná a autentičná, takže myslím, že je baš posebná. A že je jedna kruna Janovýho rada likovného. A čo by ste zaželali pánovi Agarskému ku takému peknému jubileu? Tak nám viac priređuje takýchto výstavov a inak ešte viac ukazuje svoje koláže aj slike. S Janom sa poznám dosť dlho, hoci som ja starší od takých 14 rokov od neho, ale sa teda poznám ho od tých samých začiatkov, ešte keď prakticky z gymnázných časov, ešte keď prakticky nešiel ako na akadémiu. Čo je zaujímavé? Zaujímavé je to, že Agarský tiež, hoci má aj tú 60-ku, ja mu aj gratulujem od srdca, ale je zaujímavé, že jeho tá cesta výtvarná vždy bola, že vždy hľadal niečo nové a teraz máme tiež príležitosť vidieť jeho nejaký nový opus, prác, kde prakticky používa koláž. Koláž vždy nám je známy teda ako na menšom formáte, ale ako vidíme, Agarský tiež sa snaží teda, že nielen koláž, že by bol v malom formáte, teda vidíme, že je používaný aj na tom veľkom formáte takmer meter z meter 80 krát, povedzme 100 cm. Čo je zaujímavé, že človek, keď aj to pozera takto z diaľky, badať, že na prvý pohľad sa ani nevidí, že je to koláž, ale prakticky vidí sa, že je to nejaká krajinka, povedzme jesená alebo zimná krajinka. Čo je dosť zaujímavé, teda ten koláž, on dáva do nejakých iného pohľadu, prevažne koláž svojím spôsobom teraz má nejakú inú nádobu, v inej podobe, ale ako vidíme, on teda hľada ďalej, teda že hovorí s tým kolážom, teda svojím spôsobom dáva nám najavu nejakú krajinku, teda ten koláž môžeme pozerať ako nejaká krajinka. Výstavu otvoril a o obrazoch odborne hovoril výtvarný kritik Sava Stepanov. Čierno-bielo-sivé práce si návštevníci v galérii Mira Brdka môžu pozrieť do 5. novembra. Z malých zrniečok vyrastie obilie a to je dôležité pre celý svet. Aj keď sú pred nami v kalendári ešte zimné mesiace, poľnohospodári už teraz musia myslieť na budúcoročnú úrodu. Kto chce žať, musí siať, hovorí jedno staré príslovie. Kolegyňa Zdenka Kožíková sa zaujímala o to, ako vyzerá v staropazovskej obci situácia ohľadom sejby pšenice. Sejačky sú ešte stále na poliach, ale každým dňom ich bude čoraz menej, lebo sa jesenná sejba pšenice v staropazovskom chotári pomaly končí. Jaroslav Fábry, predseda staropazovských roliníkov, tiež sial v týchto dňoch a to 10 hektárov, čo je viac v porovnaní s vlanejším rokom. Všíma si, že sa mnohí rozhodli tak, ako aj on. Vidno po poli, že sa plochy pod zasiatou pšenicou istotne 20-30% zväčšené. A môžeme povedať, že je to preto, že pšenica aj slnečnica jediné kultúre, ktoré dali nejaký zisk tohto roku aj napriek tohto takého suchého roku, môžeme povedať reálne, že na pšenici bol nejaký zisk aj na slnečnici.
Určiť správny termín sejby pšenice ozimnej je kľúčovým rozhodnutím výrobcu, avšak v dnešnej dobe poznačenej dopadmi klimatických zmien sa termíny menia, ale odborníci radia, aby sa dodržiavali optimálne lehoty pre naše podnebie od 5. do 25. októbra. V tomto období bolo našťastie v tomto roku v povrchovej vrstve začiatkom mesiaca dosť vlhkosti. Jesenná sejba je drahšia od jarnej, od minulej jesene napríklad umelé hnojiva zdraželi až 3-krát. V porovnaní s minulou jeseňou, že to odišlo 3-krát. A teraz budeme vidieť, na jar preci sa azotné tieto hnojiva používajú, takže v tomto čase, čo je na trhu, aj oni sa takmer v porovnaní s jeseni isto o 100% odišli. Takže je to veľká dilema, či dať, či nedať, aj koľko dať. Lebo rok bol naozaj ťažký, aj suchota veľká, a ako som pred chvíľou aj povedal, jediné kultúry, z ktorých reálne bol nejaký zisk, bola pšenica, aj časťou slnečnica. Aj ona nebola v celom chotári všade baš ako po tieto roky, ale ajde, bolo voľačo. A čo sa týka ostatných, kukurica, soja, katastrofa, cukrová repa, isto za teraz slabo, a ostalo je aj pár na prsti jednej ruky aj poľnohospodárov, ktorí baš skrz toho aj sejú cukrovú repu. Tento rok je veľmi špecifický. Na jednotlivých pozemkoch ešte zostalo trochu kukurice a soje, tiež cukrová repa. Niekedy, keď som ja bol mladík, sme zberali kukuricu aj za 29. november. A posledné roky máte pravdu, že to bolo do tohto času zakončené. Trošku meškalo skrz v septembri, že daždivé počasie bolo, aj to znemožnilo aj napriek suchého roku, aj veľkej suchote, ktorá nás tohto roku zastihla, takže preci trošku môžeme povedať, že meškalo. Po extrémne suchom lete v septembri napršalo od 150 do 170 litrov dažďu a ten prispel predsa k ľahšej príprave pôdy. Celý rok bolo veľmi málo spršok, takže zem nie suchá, nego je presuchá i žiadostivá vody. Takže bolo to preci umožnilo ľahšie obrábanie pôdy, ale aj napriek tých dažďov, ktoré spadli, pôda je smedná a treba ešte mnoho dažďov, aby spadlo. Pšenica, ktorá bola posiata začiatkom mesiaca, už pekne vyklíčila, ale pre jej ďalší rast je potrebný dažď. Viac menej nie je to tém, ako by sme mi povedali, počet zrnkov, ktoré vyšli skrz tohto suchého času. Je to, kde vyšlo 30-40 do 60%, aj ak nebude dažďu za týždeň, 3 dni, 10 dní, to, tak sa obávam, že to baš nebude na vlanejšej úrovni, čo sa týka pšenice. Sejba by sa mala rýchlo dokončiť, kým má zem vlahu, lebo tej je ku koncu mesiaca čoraz menej zohľadom na to, že v októbri vôbec nepršalo. Dážď je vítaný tak pre ďalší rast pšenice zasiatej začiatkom mesiaca, ako je pre zrnká, ktoré boli položené do zeme v posledných októbrových dňoch. Ak sa s láskou, trpezlivosťou a húževnatosťou venujete niečomu, čo vás baví, je celkom možné, že dosiahnete pozoruhodné výsledky. Šiestačka Elenka sa už 6 rokov venuje športu, ku ktorému potrebuje raketu a žlté loptičky. Vie s nimi narábať tak šikovne, že dokáže na kurte skórovať aj nad staršími súperkami. Len nedávno dosiahla mimoriadny úspech. Na Instagrame som videla jednu zaujímavú fotku, na ktorej bola Elenka Lakatošová a držala v rukách veľký zlatý pohár, a to bola príležitosť, že som si ju teda musela pozvať do štúdia. Elenka, gratulujem ti a povedz mi, k čomu gratulujeme?
Prvo ďakujem a gratulujete, že som... Čo si získala? Získala som prvé miesto na, v ženskej lígi, ktorú som hrala v Indii. Prvé miesto v ženskej líge. A ktorý z tých pohárov si držala na fotke na internete? Prvý, ktorý som držala, je červený. Tento? Áno. Nebudeme ho dvíhať, aby nám to tu nepopadalo. Takže toto je zlatý pohár za prvé miesto v ženskej lige. Čo to znamená liga? Ako si to mám predstaviť? Aká je to súťaž? Ako dlho trvá? S kým si tam hrála? Porozprávaj nám niečo o tej súťaži. Počala v lete. Hrala sa až 3 mesiace. Hrala som jeden zápas raz týždenne, odihrala som 15 zápasov, polufinále a finále. Hrala som so ženami, ktoré trénovali tenis a teraz iba malé deti alebo tak. A našlo sa tu aj nejaké dievča, ktoré bolo tu ako ja, s rokami alebo rok, dva staršie. Počkaj, to znamená, že tvoje súperky na druhej strane ihriska boli aj dievčatá v tvojom veku, ale aj staršie? Áno. Aj dospelé? Áno. A hovorila si, že si hrala 15 zápasov, polofinále a finále, to je spolu 17 zápasov. Koľkokrát si prehrala? Ani raz. Ani raz si neprehrala, keď si hrala aj s dospelými ženami? Ako je to možné? To znamená, že si naozaj talentovaná a že ti právom patrí to prvé miesto aj zlatý pohár. Ako dlho trénuješ v tenis? Trénujem 6 rokov. 6 rokov? Áno. Keď som bola malá, prvo som išla do školice sporta a potom ma ocko zapísal na tenis a nemala som ešte 6, neplných 6 som... A prepáč, teraz máš koľko rokov? 12. 12. A mne sa zdá, že ty si trénovala aj v starej Pazove, aj v novej. Ako si sa dostala teraz do Indie? V starej Pazove som trénovala, tu mi bolo blízko a som mohla ísť na bicykli a mi bolo pekne, ale nemohla som viac tam, pretože Nebolo to bolo iba pre tak malé deti, nebolo tu nič ako... Takže ty si už podrastla, už si potrebovala inú trénerku možno, iný prístup. A v Novej Pazove sme trénovali, keď bola zima, tam sme mali chálu. A teraz idem do Indie, pretože tam vážnejšie a to mi aj takže potrebujem. To už aj taká vyššia liga. A koľkokrát týždenne máš tréning? Asi 5 krát. 5 krát týždenne, zo 7 dní 5 krát. Áno. A ako sa to so školou dá vykombinovať? Stíhaš sa učiť do školy? Áno. Nájdem si voľný čas pre alebo neskôr tréninga a učím sa. A musíš sa aj učiť, lebo asi škola je prvorada, aj keď tenis ti ide super a máš veľký talent. Ja som hovorila, že ty si možno aj nástupkyňou Novaka Ďokoviča, s ktorým si sa mimochodom aj osobne stretla. Ja si myslím, že keď budeš pravidelne trénovať, tak sa môžeš dostať aj na špičkovú štátnu úroveň, pretože v 12 rokoch zdolať v 17 zápasoch všetky súperky, aj dospelé, to je naozaj veľký úspech a veľký talent. A ešte ma zaujíma tvoj tréning, ako dlho trvá? Jeden tréning koľko času? Individuálny tréning trvá 1 hodinu a grupný trvá hodinu alebo hodinu aj pol. Takže vy máte aj individuálny, aj skupinový. A teraz chodíš do Indie a akurát je cesta do Indie zatvorená. Ako to riešite? Kto ťa vozí? Táta ma vozí a ideme cez autoput. Cez diaľnicu. A on potom aj tam zostane čakať na teba, či sa vráti do Pazovy a potom zás príde pre teba? 15 minút, 20 treba do Indie, takže alebo zostane hľadiť, alebo má nejakú robotu. Uh-huh. A ešte ma zaujíma, čo ťa na tom tenise tak baví, tak láka, že už 6 rokov to je aj dlhá doba a vidím, že sa v tom stále zlepšuješ a zlepšuješ. Čo ťa na tom tenise tak baví?
Baví ma, pretože tam sú všetci usmiatí a páči sa mi, ako tréneri robia s nami. Keď niečo nie je dobré, nám same vypravia a všetko bude super. Zvykneme sa na to a... Mm-hmm. Takže vlastne aj sama v sebe posúvaš tie hodnoty vyššie a vyššie. Ja som hovorila, že ty si sa aj osobne stretla s Novakom Djokovičom, neviem, niekedy pred rokom, dvoma možno. A aj som vedela, že niektorú z tých loptičiek držal v ruke, ktorá to bola. Táto. Takže to je tá loptička, ktorú držal Novak Djokovič. A s ním si možno hrala zápas, alebo s nejakým iným známym tenistom, ktorého pozná celé Srbsko? S Novakom Djokovičom som nehrala zápas, ale som mu zbierala loptičky. A zápas som, prišiel nám na tréning Dušan Lajovič a s ním sme trošku trénovali. Aj s ním si si odohrala? Áno. A aké to bolo? Bolo zaujímavé, pretože som bola aj tedy ešte malá, som mala 9 rokov. Aha, to bolo skôr ešte. A ešte ma zaujíma, keď si získala tento pohár, aké si mala pocity? Elenka Lakatošová, prvé miesto, zlatý pohár. Ako si sa vnútri cítila? Bola som veľmi šťastná, pretože to bol môj asi tretí pohár, ktorý som získala prvé miesto. A... Takže si bola šťastná. Áno. Si sa presvedčila, že naozaj nebolo na škodu venovať tomu toľko času aj energie tým tréningom. A čo hovorí tvoje okolie, napríklad rodina alebo spolužiaci? Ako komentujú? Čo hovoria na tvoje úspechy? Moja rodina ma podporuje a myslí si, že môžem veľa viac zdolať, ak tak nastavím. A žiaci, spolužiaci moji ani na to... Ani nedbajú na to, ani áno. Si to ani nevšimli. Tak potom sa musíš im sama trochu pochváliť, aby si to všimli. A myslím si, že keď budeš mať 20-30 rokov, že si ťa budeme stále volať tuto do štúdia na nejaké zaujímavé rozhovory a keď získaš ďalšie a ďalšie ceny. A teraz by som sa trochu venovala týmto veciam, ktoré si doniesla. Takže toto sú nejaké zlaté, strieborné poháre. Vidíme loptičku, ktorú držal Novak Djokovič. A mňa zaujalo napríklad toto. To je čo, prosím ťa, ako sa to volá, na čo sa to používa? To sa vraví po srbský grip. To sa kladie tu na raketu. A to si potom vymieňaš sama, alebo tréner ti vymieňa, alebo rodičia? Alebo tréner, alebo ocko. Dobre, potom ma zaujíma toto, čo je, aj na čo sa používa, ako sa to volá po srbsky? To sa vraví znojnica. Položí sa na ruku. A slúži na čo? Keď sa znojíš. Aha. A sa znojíš, zapotíš sa na tréningu. Takže to aj prakticky to používaš. Áno. Dobre, a potom ja som zo žartu som povedala, že mi to pripomína opasok zo županu z bademantilu, ale ty si mi vysvetlila, čo je to. To je isto nejaký ako znojnica, ale tu sa položí. Aha, no to si môžeš aj zaviazať, to je veľmi pekné. Dobre, Elenka, tak ďakujem, že si nám porozprávala o tvojej vášni, o tvojej záľube. A ja ti želám, aby si do budúcna vyhrávala všetky možné turnaje, na ktoré pôjdeš a aby si sa k nám vracala do štúdia s krajšími a krajšími a dôležitejšími cenami. Ďakujem. Viete, čo majú spoločné Hricová, Demák, Prebudila a Valentík? V útorok 25. októbra sedeli spolu v Staropazovskej knižnici a pred sebou na stole mali viacero zaujímavých kníh. Išlo o nové publikácie, o ktorých autori a vydavateľ porozprávali publiku. Ponúkame vám rozhovory so spomenutou štvoricou a prezradíme, ako skončil literárny večierok. Skončil prísľubom, že sa podobné posedenie zopakuje začiatkom budúceho roka v rámci podujatia Zima s knihou.
V útorok 25. októbra sa v Staropazovskej knižnici stretli milovníci krásneho slova literárneho a pred nimi bolo niekoľko najnovších knižných titulov v slovenčine. Vydavateľ Valentík a spisovatelia Hricová, Demák a Prebudila nám povedali zo pár slov o svojich novinkách. Po dlhšom čase sme vydali Katrine Hricovej zbierku básni. To si zaslúži osobitnú pozornosť. A okrem toho, keď ide o iné knihy, ktoré vychádzali tohto roku alebo týchto dňoch, by som povedal, akurát ku knižnému veľtrhu v Belehrade, vyšla kniha Pulzovanie literatúry Zdenky Valentovej Deliciovej, druhá kniha. V lani v jedničke sa zaoberala prózou, tentoraz poéziou. Nie je to antológia, to je taká panoráma, taký prehľad aktuálnej básnickej tvorby, teda iba živých autorov, hoci je to spektrum relatívne široké, od Daniela Pixiadesa, ktorý má 91 rok, až po Janu Domoniovu, ktorá má 20 aj niečo rokov, ktorá je študentkou slovenčiny. Je tam až 30 autorov, je to zaujímavé na nejaký spôsob. Sám som bol prekvapený, že je tu až 404 strany sú. Zaujímavé je, ako kuriozitu som tu uviedol na večierku, že vlastne z tých 30 autorov až 9 sú zo Starej Pazovy. Čiže jedna tretina našej literatúry, poetickej tvorby v tejto chvíli pulzuje v Starej Pazove. O čom sú tie básne? O živote, o smrti, o Bohu, o tom, ako osobne som prežívala niektoré životné veci, ale podané, znamená cez moje emócie aj v tom básnickom poetickom podaní, tak sa vyjadrujem. A sú to skôr také smutné, ťažké, tá energia básne je taká smutná, ťažká, alebo tam cítiť aj optimizmus? A v tých chvíľach, keď vám bolo najťažšie, pomáhalo vám trochu psychicky aj tie básne písať? To vlastne nie len teraz, ale všeobecne tá poézia, som ju vnímala aj chápala ako takú terapiu psychickú, terapiu emotívnu, terapiu. Nie sú smutné, ťažké v tom zmysle. Skôr si myslím, že hovoria možno o takých, keď sa spomenie smrť, bôľ, alebo neviem, nejaké ťažké prežívanie, niečo. To možno na prvý pohľad znie akože smutné, ale je to vlastne na rozmýšľanie. Je to na to, že by oslovilo toho čitateľa, že by sa zamyslel nad tými veršami, znamená, nie je to smutné. Skôr si myslím, že je to v takom možno smutnejšom navonok znení, ale vedie to vlastne k rozmýšľaniu a k pozitívnemu východisku. Môj preklad denníka Lenky Dundierskej, ktorý samozrejme neexistuje, napísala to univerzitná profesorka Slavica Gároňa z Belehradu. Ja som to preložil a vydali sme to na Slovensku, aj srbsky, aj po slovensky, a pridali sme, na rozdiel v srbskom vydaní to nie je, aj Santa Maria della Salute, lebo však o tom mi to je celý aj ten denník je, lebo ona bola zamilovaná do Lázu Kostiťa, on tiež do nej, lebo to roky už po tom rozchode, keď sa rozišli, to napísal. No tak to som priniesol, no a priniesol som len preto, že bola ocenená. A to získalo prvú cenu literárneho? Literárny fond udeľuje ceny za prózu, poéziu, literatúru faktu, detskú literatúru v slovenčine, maďarčine, rusinčine, rumunčine, ukrajinčine.
No a odborná porota vždy je na každú kategóriu, je iná odborná porota. Prišla k rozhodnutiu, že najlepšia detská kniha vydaná v roku 2021 je Nepopieraj, netopiera Miroslava Demáka, čo som ja okomentoval tým, že to je len jasný dôkaz, že je slovenská detská literatúra v ťažkej kríze. Jednu či viac publikácií ste predstavili? Tentoraz iba jednu publikáciu, veľmi vzácnu knižku venovanú bardovi, insitnej tvorby majstrovi Jánovi Bačurovi z Padiny, ktorý žiaľ sa nedožil svojho životného jubilea 85 rokov, ale odišiel spomedzi nás 12. októbra. 10 dní bolo potrebné, aby oslavil svoje 85. narodiny. No, knižku predsa videl, knižka sa mu dostala do rúk, už bol nemocný na nemocničnom lôžku v jeho rodnom dome 1. októbra, keď sa začali oslaviť teda podujatie, tradičné podujatie Kovačický október, tak chvíľku predtým som osobne mu z tlačiarne priamo odniesol do jeho domu a majster Bačur si ako vlastný dieťa privinul na hruď. Videl som aj malú slzu v oku a veľkú radosť, že knižka vyšla. Žiaľ, nedožije sa aj toho druhého zväzku, ktorý sme naplánovali na budúci rok, že spracujeme, zostavíme, vydáme. A táto prvá časť spracúva roky 1950 od začiatkov organizovanej insitnej tvorby v Kovačici Padine až po rok 2000. Druhý zväzok bude od roku 2001 až po dnes a vlastne bude to zmapovaná jeho dokumentárna bohatá činnosť za posledných spolu 70 rokov, respektíve za posledných 22 rokov. Pán Bačur bol dlhé roky profesijným povolaním matrikár v rodnej Padine a odtiaľ aj pôvodí ten jeho krasopis, pedantnosť, pedantéria v zmysle, že všetko zapisoval, všetko skladal, archivoval a vďaka tým dokumentom bolo pomerne ľahko aj robiť túto knihu. Keďže o knihách sa dá dlho a zaujímavo hovoriť, na konci večierka odznel prísľub, že by sa podobné stretnutie mohlo zorganizovať začiatkom roka 2023 v rámci podujatia Zima s knihou. Viete o tom, že miešaný spevácky zbor Týlia pôsobí od roku 2001? Odvtedy až dodnes absolvovali nespočetne veľa koncertov, vystúpení a ak sa nemýlim, tak nahrali už 7 CD-čiek. Dirigentkou je od samého začiatku uznávaná a obľúbená pani Anna Ďurdevičová. V Báčskom Petrovci sa nedávno stretli s kolegami z iných vojvodinských prostredí a zažili spolu príjemné vzácne chvíle. Po koronovej prestávke koncert slovenských zborov z Vojvodiny na radosť milovníkov tohto druhu hudby odznel v Bážskom Petrovci po 12. krát. V mene organizátora komorného zboru Muzika Viva hosti privítala vedúca tohto hudobného telesa Mariana Stankovičová-Kriváková. Koncert 12. stretnutia zborov otvorila predsedníčka obce Bážsky Petrovec Jasna Šprochová. Keď Stankovičová Mariana to zakladala, ja som sa tomu veľmi tešila, pretože Petrovec je kolíska zborového spevu a preto ma potešilo, že prišla na takú ideu. S tým, že v minulých aj tých prvých ročníkoch sa vždy vynasnažila a boli na to prostriedky, aby hostovali aj zbory zo Slovenska. Dokonca zo Senty. Už sme nemali 2 roky toto stretnutie zborov, takže už aj táto práca, aj organizácia tejto manifestácie bola pre mňa trošku záťažou, lebo vyšli sme z kolejí, ale veľmi som spokojná týmto koncertom, aj tým, že sa ľudia stretli. Vidím, že všetci sa tešia tomu, že sme sa mohli stretnúť tu. Sú to naši starí známi, sú to zbory, ktoré sa na stretnutí zborov stretávali mnohokrát a prvýkrát tu bol aj zbor Zaradáča. Myslím, že robíme dobrú vec, pretože sa stretávame, podporujeme sa navzájom. Odzneli tu pekné, veľmi pekné prednesy zborovej hudby
A je to tá hodnota, ktorú treba aj ďalej pestovať, to umenie zborového spevu. V dnešnej dobe myslím, že to je dôležité. Aj repertoárovo sa trochu líšili od tohto dnešného. Myslím si, že hádam táto pandemická doba a hádam determinovala aj ten repertoár, že to boli prevažne nábožné piesne, pretože skutočne hádam nastal čas, aby sme sa utiekali viac k Bohu a mysleli aj na svoju dušu, ako na to pozemské a veľakrát hriešne. Na koncerte vystúpilo 6 zborov z Vojvodiny. Zaradáča, Bárskeho Petrovca, Nového Sadu, Pivnice, Selenče a Starej Pazovy. My sme tu prvýkrát, aj veľmi sa nám tu páči. Je to naozaj pekne všetko zorganizované. Krásne zbory, krásne pesničky, aj to môže byť aj také ako odborné zdokonaľovanie, že môžeme tu vidieť aj iné spevokolie, aj zobrať si z toho ukradnúť trošku takých vedomostí ešte, aby sme boli lepší, aby sa nám lepšie pracovalo. Máme tak mladších členov, ďaká Bohu, aj dobre sa nám pracuje, stretáme sa pravidelne raz týždenne, aj keď nie sú to školení hudobníci, ale veľmi rád spievajú a darí sa nám dobre na próbách, rád chodia, majú záväzky doma, ale predsa prídu si zaspievať. V zmenšenom počte ste vystúpili. Áno, žiaľ Bohu, v zmenšenom počte. Stará, čo by povedali, ekipa, ale nikomu sa nechce pripojiť, aj tí, čo boli odustáli. A my trváme ešte na tom, spievať sa nám chce a už jak zvučíme, ale Pánu Bohu na slávu a dá nám to sily. To, čo my hovoríme, jak náš seminár, že to nám znamená mnoho týmto komorným zborom, kde sa naučiť, čo sa naučiť, jak sa naučiť, zoskupovať sa ve väčšom počte. A najmä, keď sa takto všetky zbory zeskupíme, to znamená mnoho. Aj keď tak môžeme všetci dospolu zastať na javisko, to je obrovský také do chrbta posunutie. Tieto stretnutia pre spevákov, ale pre nás dirigentov sú veľmi dôležité, pretože sa na jeden spôsob stretneme, vymeníme si svoje názory, vidíme, že nie len my v Zelenči zápasíme s problémom malého počtu spevákov, je to všade, vidíme. Dúfam, že nám jedni druhým dajú vlastne to, čo hovorila Miluška, vietor do plachiet a že nám vlastne takéto koncerty pomôžu, aby sme zotrvali aj v budúcnosti v tomto, čo robíme. Čoraz je ťažšie pracovať so speváckými zbormi, aj so speváckým zborom, z dôvodu, že problémy, ktoré sme mali pred 5 alebo 10 rokmi, sú nie tie isté, rovnaké. A nehovorím o období, kedy sme začínali všetci s touto činnosťou. Vtedy ten entuziasmus a ten volontérizmus a dobrovoľníctvo bolo veľmi na vysokej úrovni. Dnes to jestvuje, ale nie už tak časté, nie je, ako čo to bolo skôr. Ja som veľmi spokojná, šťastná som. Ja som najprv šťastná, že sme tu po 2 rokoch, že to bola tá prestávka, že bola korona, nemali sme ani nacvičovať, nemohli sme nikde ísť, tak ja som veľmi šťastná. My sme mali cirkevnú, mali sme 2 ľudovné a zábavnú pieseň, tak ja som spokojná. Som sa veľmi prekvapila, ako zbory pokročili, zvlášť prvý zbor Radáčsky, ktorý som teraz prvýkrát počula, aj Marienky Stankovičovej. To sú už vyčistené hlasy, to sa už počuje, že je to dlhoročná práca, odborná práca, aj svedomitá. Jednoducho, všetky zbory sa snažili, ale oni najviac pokročili. Tak som s mojim zborom som nie toľko spokojná, lebo sme veľmi dlhú pauzu mali. Aj sme neprišli všetci, ľudia majú iné povinnosti, sme len 19 boli. Ale som spokojná a vidím aj nálada je taká, dobre sa cítime.
aj sme spokojní, ak môžem povedať. To, čo sme ukázali, to sme vlastne teraz. Záverom hudobného večera účastníkom udelili diplomy a darčeky a zbory spoločne zaspievali skladbu Aká si mi krásna. V dnešnej duchovnej časti sa vám prihovorí farár z Padiny Ján Cicka, ktorý bude čítať úryvok z listu apoštola Pavla Filipským z 2. kapitoly verše 1. až 5. Pomoc naša buď od Hospodina, ktorý učinil nebo i zem. Jeho sväté meno buď od nás chválené a velebené od teraz až na veky. Amen. Slovo Božie je napísané v liste apoštola Pavla Filipským v kapitole 2. od veršu 1. po 5. Ak je teda nejaké napomenutie v Kristovi, ak je nejaké povzbudenie lásky, ak je nejaké spoločenstvo ducha, ak je nejaký súcit a milosrdenstvo, naplňte moju radosť. Zmýšľajte rovnako, majte rovnakú lásku, buďte jedna duša, jedna myseľ, nič nerobte z hašterivosti a márnej ctižiadosti, ale radšej v pokore iných pokladajte za hodnotnejších než seba, a nehľadajte každý len svoj prospech, ale aj prospech iných. Tak zmýšľajte medzi sebou, ako aj Ježiš Kristus. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia a sestry, v Pánovi Ježišovi Kristovi, v cirkevnom zbore je veľa dôvodov pre radosť a vďačnosť. Stretáme sa spolu na službách Božích, spievame, modlíme sa, počúvame Božie slovo. Ale v zbore sa vyskytnú aj nežiadúce javy. Nedorozumenia, nedostatok lásky, niektorí sa povyšujú nad ostatných. Jedným slovom v zbore je podobne ako aj v rodine, medzi priateľmi alebo v zamestnaní. Sme rôzni ľudia, máme rôzne povahy a to vedie aj k pekným chvíľam, ale aj k nedorozumeniam a konfliktom. Lenže v cirkevnom zbore by tomu nemalo tak byť. Preto apoštol Pavel vyzýva veriacich v zbore vo Filipis a tým aj nás. Zmýšľajte rovnako, majte rovnakú lásku, buďte jedna duša a jedna myseľ. Ale nie je to jednoduché. Dobrú vôľu k tomu máme, ibaže sa vždy do cesty postaví nejaká prekážka, a naša dobrá vôľa rýchlo zlyhá. Potrebujeme podobne ako kresťania vo Filipis Božiu pomoc. Celý svoj život by sme si mali uvedomovať, že sme kresťania a že preto máme ako kresťania aj myslieť, hovoriť a konať, jedným slovom žiť. Preto je potrebný cirkevný zbor. Má nám v prvom rade slúžiť k tomu, aby sme sa posilnili vo viere. Potrebujeme ísť do kostola, aby sme počúvali Božie slovo, aby sa nám stalo úplne jasným, čo to znamená žiť ako kresťan.
služby Božie nevoláme službami, pretože v chráme slúžime my Pánu Bohu, ale pretože Pán Boh slúži nám. Potrebujeme túto Božiu službu, aby sme načerpali silu na nový týždeň, ktorý nám prinesie okrem radosti aj napätie, nespokojnosť, psychickú a fyzickú vyčerpanosť. Potrebujeme Božie odpustenie v svetle, ktorého spoznávame najprv našu vlastnú vinu v nedorozumení a spore so svojim blížnym. Iba Božia prítomnosť v jeho živom slove vytvára jednotu pokrstených a prináša zmierenie medzi rozdelenými. Vytvárame priateľské vzťahy lásky medzi sebou nie preto, že sme si sympatickí, že rovnako myslíme a hovoríme, nie preto, že sa prekonávame a zo slušnosti nehádame, ale preto, že máme spoločenstvo s Kristom. Oslavujme Pána Boha a ďakujme Mu za to, že aj nás chce urobiť citlivými a láskavými kresťanmi týmto spôsobom a že preto nemusíme žiť v hádkach, hašterivosti, povyšovaní a osudzovaní, ale ako aj Ježiš Kristus, jednou mysľou, rovnakou láskou, ako jedna duša, jedna myseľ. Amen. Pomodlime sa. Trojediný Pane Bože, ďakujeme Ti, že si stále s nami. Dávaš nám svojho Ducha Svätého. Napíš svoj zákon do našich srdc, premeň nás a daj nám nové srdce, ktoré bude plné lásky a vôle k životu v láske a pokoji. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. A to už bol posledný obsah, ktorý sme vám dnes ponúkli. Do pozornosti vám chceme dať ešte 52. ročník festivalu Divadelný Vavrín. Práve dnes v divadelnej sále budete mať možnosť zdarma si pozrieť 4 vystúpenia po slovensky. O 15. hodine sa predstavia ochotnícky herci z Kovačice a Pivnice s hrou Ľud Milá. O 16.30 je na programe hra Čiara v prevedení súboru z Hložian. 18.30 Kulpín a predstavenie Skúsené, neskúsené a tie iné. A posledné dnešné vystúpenie v rámci divadelného Vavrína o 20. hodine odohrajú Erdevíčania, ich divadlo sa volá Tsunami. Festivalový program bude pokračovať ešte v piatok 4. novembra, o čom vás budeme načas informovať, preto sledujte pravidelne televíziu Stará Pazova a počúvajte Pazovské rádio na frekvencii 91,5 MHz. Na dnes je to naozaj všetko. Prajeme vám pekný zvyšok dňa a tešíme sa na vás o týždeň.